Haló? Čau, počuj, ja teraz mám taký skvelý nápad na film, hej, ale nemám žiadne prachy a potrebujem nejakú pomoc. Takú malú sumu, že 850 eur by si mohla mi prosím poskytnúť. Ja ti to vrátim o týždeň, prisahám. Jasne, ja poznám tieto podvody. Mohli by ste už prestať vymáhať takto peniaze od normálne pracujúcich ľudí. Už to není vtipné. Je to fakt trápne od vás. Dovidenia. Vyše 65% Slovákov sa za posledný rok stretlo s podvodným telefonátom, správou či e-mailom. Mnohí z týchto ľudí im aj naletelo. Preto sme sa rozhodli o tejto aktuálnej téme spraviť náš študentský film. Na jeho realizáciu však potrebujeme vašu pomoc. Pomôžte nám prosím získať finančné prostriedky na predprodukciu, produkciu aj postprodukciu, aby sme ich nemuseli získavať presne týmto spôsobom. Pomôcť nám môžete ľubovoľnou finančnou čiastkou alebo zakúpením jednej z našich odmien. Ďakujeme vám za každé euro.